Jednou z priorít Slovenského futbalového zväzu je naozaj rozvoj ženského futbalu a my naozaj vítame, že sa nám podaril takýto nejaký turnaj zorganizovať a verím, že naozaj to doslova nakopne ten ženský futbal a veríme, že aj tá základňa ženského futbalu sa nám aj vďaka tomuto turnaju rozrastie a celkovo si nejak od tohto turnaju verím, že ten prísľub alebo do toho ďalšieho nejakého roku, dva, naozaj tá základňa sa zvýši a ten počet, ktorý sme si nejak v duchu dali a veríme, že naozaj toto bude taký prvý krôčik k tomu, aby ten ženský futbal napredoval. No, v podstate máme na starosti komplet servis, samozrejme ubytovanie, stravovanie, tréningové plochy, samozrejme kľúčové sú ihriska a tento turnaj sa v podstate bude hrať na kvalitných ihriskách, bude to na ihrisku v Šťavničkách, na Mestskom štádióne v Brezne a v Dolnej Ždani a v Kremničke, tak si myslím, že tie ihriská naozaj sú kvalitné a myslím si, že aj celý región určite si myslím, že je vhodný na tento turnaj. No to je skôr otázka na medzinárodný úsek. Ja som nebol na tomto losovaní, ale určite my sme žiadali, alebo že to, čo som spomínal pre rozvoj ženského futbalu, sme naozaj tento turnaj veľmi chceli usporiadať a som rád, že sa nám to podarilo, lebo táto veková kategória je, by som povedal, po roku alebo dvoch, keď nebola vôbec u nás znova opätovne nejak vytvorená a verím, že to, čo som už povedal, že tá členská základňa alebo aj rozvoj toho ženského futbalu aj vďaka tomuto turnaju bude napredovať. Takže som veľmi rád, že sme to usporiadali a určite sa budeme pokúšať aj v ďalších rokoch, aby sme tento turnaj, aj ženský turnaj dostali, lebo pravidelne robievame aj chlapčenské, ale v tejto kategórii usporiadame prvýkrát. No ešte nevieme, ale verím, že jedna z tej vekovej kategórie, či 17 alebo 19 postupí a boli by sme radi, keby sme zás mohli urobiť Elite Round, že by sa nám podarilo privítať ďalšie krajiny v tom druhom kole, aby sa nám naozaj potom ľahšie hralo a naozaj bolo by to naozaj úžasné, keby sme s nejakou ženskou kategóriou postupili na záverečný turnaj. Teraz majú najbližšie k tomu ženy, v podstate ženská reprezentácia, ktorá ešte je v hre o to barážové stretnutie a môže sa stať naozaj, že ženská kategória, alebo tá ženy Slovenska sa prebojujú ako jediné na majstrovstvá Európy. Takže ja verím, že ten ženský futbal naozaj pôjde hore aj vďaka tomu, že naozaj Natália došla na ten zväz a robí preto všetko, aby naozaj ten ženský futbal išiel postupnými krokmi hore, aby sme sa nejak naozaj etablovali a dosahovali pomaly lepšie výsledky ako tí muži. Ja si myslím, že nie sú až také vytvorené podmienky ideálne, aby tie ženy mohli byť ako profesionálne futbalistky, aby sa tým živili. Tie, ktoré naozaj sú kvalitne vyspelé alebo majú na to, aby sa živili futbalom, tak sú určite v zahraničí, kde naozaj sú na to vytvorené podmienky, či buď v Poľsku, alebo už v susedných Čechách. To znamená, že naozaj tam sú na to finančné prostriedky, sú na to podmienky a samozrejme nemôžu tie ženy sa živiť celý život futbalom. To znamená, aj to je možno trošku brzda oproti tomu mužskému futbalu, že naozaj majú aj nejaké možno materské povinnosti a tak ďalej. Skôr skončia s tým futbalom, to znamená tá ženská kategória futbalová alebo ten samotný futbalový život žien je oveľa kratší ako u tých chlapov. To znamená, majú krátku dobu na to, aby hrali ten futbal, ale k tej samotnej otázke, no hovorím, nie sú ani podmienky a ani financie na to, aby u nás tie ženy ako futbalovo nejak sa tým živili. Takže naozaj tie dobré, ktoré máme, sú v zahraničí. Ale myslím si, že aj z tejto vekovej kategórie skôr či neskôr si myslím, že zo pár hráčov sa bude tým živiť. Zdedil som dievčatá v podstate pri predposlednom zraze.
Dievčatá sú vyberané z slovenských líg, máme tu aj dve zahraničné dievčatá, respektíve naše slovenské hrajúce zahraničí ligu. Úroveň je vzhľadom na naše podmienky, čo sa týka vybraných hráčok, dosť vysoká. Samozrejme všetko je na nich, sú to mladé dievčatá, ktoré majú pred sebou ešte strašne veľa práce. Podmienky máme vytvorené fantastické, aj si myslím, že tie zrazy predtým, ktoré mali, boli veľmi dobré. Je veľa práce, konfrontovali sme sa v lete medzinárodne v Rakúsku, kde sme zistili, aká asi je naša výkonnosť. Budeme robiť všetko preto, aby sme na týchto majstrovstvách podali čo najlepšie výsledky. Máme dosilnú skupinu, máme bývalé majsterky Európy z minulého roku, Španielky, ktoré sú na veľmi vysokej úrovni. Druhým súperom sú Polky, ktoré sú pre nás trošku neznámou. Tretím do skupiny sú Fajerské ostrovy, o ktorých máme minimum informácií. Naša najväčšia snaha a naše kredo bude podať čo najlepšie výkony, maximálne sústredené, maximálne odovzdané pre veci, ktoré budú určené pre jednotlivé hráčky, aby naozaj sme dodržiavali to, čo bude povedané, a je to len na nás, či to zvládneme a ako to zvládneme. Naším zámerom je v podstate dievčatá naučiť pracovať nielen na sebe a nielen v kluboch, ale aj v reprezentácii na inej úrovni. Naozaj najväčší dôraz je na tom, aby dievčatá zvládli herný systém, ktorý v podstate máme daný, a plus k tomu ostatné veci, ako sú štandardné situácie. Samozrejme musia podradiť svoj individuálny herný výkon k výkonu celého družstva. No, je to naozaj ťažká otázka. Po skúsenostiach, ktoré mám z inej vekovej kategórie, alebo respektíve iného pohľavia trénovania, tak je to veľmi podobné chlapcom. Je to veková kategória, kedy tie výkonnosti sa hýbu 2 týždne fantastické, ďalšie 2 týždne sú strašné tie výkony. Našou úlohou je v podstate dokázať to, aby sme ustalili tú výkonnosť na čo najvyššej úrovni. Aké vlastnosti majú mať tie hráčky? Potrebujeme hráčky, ktoré sú na vysokej úrovni, či už individuálnej, či už technicko-taktickej úrovni. Robíme všetko preto a snažíme sa naozaj vytvoriť pre nich podmienky v tej reprezentácii, aby mohli rásť, ale je veľmi dôležitá aj klubová práca a hlavne si myslím, to je základ na to, aby sme potom v tej reprezentácii dokázali s tými dievčatami robiť na úrovni. Naozaj my očakávame, že toto bude gro neskoršej ženskej reprezentácie, že toto je naozaj taká prvotná reprezentácia. Ja si myslím, že samozrejme niektoré dievčatá vypadnú, niektoré naskočia vďaka tomu, že budú mať lepšiu formu, ale ja si myslím, že to zdravé jadro toho družstva sa posunie až do kategórií žien a ja si myslím, že toto je pre nás taká výhoda, že s touto vekovou kategóriou začíname oveľa skôr a možno o 2, o 3 roky tie výsledky budú aj vďaka tomuto, že majú takéto nejaké prvé medzištátne zápasy, tá kategória žien bude ešte lepšia a budú mať viacej skúsenosti. Takže počítame my všetci s tým, že naozaj to prinesie to ovocie až neskôr. Je to ťažká úloha, pretože toto je v podstate prvá reprezentácia, prvý stupeň reprezentácie v ženskom fotbale, kde je širší záber na hráčky, kde sa nevyberá z 20 hráčok, ale vyberá sa z 50-60 hráčok, ktoré dostávajú v rámci zrazov možností, kde sa môžu ukázať a až v tej konečnej fáze, tak ako sme teraz, sa v podstate vyberá podľa predstav a podľa vhodných typov a typológie tých hráčok do toho užšieho výberu. Samozrejme, nikde nie je napísané, že z týchto 10 v úvodzovkách nebude 10 reprezentantiek aj naďalej. Dievčatá sa vyvíjajú, niektoré viacej, niektoré menej fotbalovo, niektoré rýchlejšie, niektoré pomalšie. A tak ako povedal pán Greguš, naozaj je to o tom urobiť si prehľad a už do tej reprezentácie 19-ročných a seniorskej reprezentácie už, aby nám potom prišlo len to najlepšie, ktoré máme. Hej. Znovu sa vrátime len k jednému. Je veľmi dôležité, aby na tej klubovej úrovni sme pracovali čo najlepšie. Že Slovenský futbalový zväz chystá licenčný systém a v tom by sme chceli tiež zabudovať také niečo, že útvary talentovanej mládeže v podstate chystáme také niečo, aby
súčasťou útvorom talentovanej mládeže boli ženské družstva alebo mali dievčatá možnosť trénovať spoločne s chlapcami. To znamená, chceli by sme, aby naozaj čo najviac dievčat, ktoré majú záujem o futbal, aby im boli vytvorené podmienky, aby naozaj sa nestracali a aby práve naopak čoraz viacej dievčat hrávalo futbal. Takže chceli by sme aj takýmto nejakým spôsobom dotiahnuť tie dievčatá a vytvoriť im podmienky, aby mali naozaj možnosť svoj talent nejak rozvíjať a napredovať. Tak ja si myslím, že zodpovedne. Určite chceme sa predviesť v čo najlepšom svetle a dáme do toho všetko. Tak my sme sa o tom aj s dievčatami bavili a bavili sme sa aj o tom, že vlastne Španielky, že tie budú dobré a tak. A bavili sme sa aj o Fajerských ostrovoch, o dievčatách, že tie by sme mohli poraziť, že Španielky, že tie budú isto dobré, veď Španielsku futbal. Ale tak ja si myslím, že na ne máme. S dievčatami sme sa o tom bavili, že keď sme aj na domácom prostredí, tak by sme chceli vyhrať, chceme ukázať to najlepšie, čo v nás je. A myslím, že máme fanúšikom ukázať to, čo chceme a máme na to. Niekedy to domáce prostredie je nevýhoda a naozaj častokrát sme sa stretli s tým, že to domáce prostredie je skôr nevýhoda, že tie momentálne dievčatá sa dostanú pod tlak, že sú doma, chcú sa ukázať a naozaj niekedy až to prílišné chcenie niekedy zväzuje tie kopačky, ale ja by som bol veľmi rád, keby naozaj tie dievčatá odchádzali s takým pocitom, že urobili naozaj na tom ihrisku všetko pre to víťazstvo alebo pre ten výsledok. Samozrejme, vieme, že veľkým favoritom sú Španielky, že tam naozaj asi nemáme šancu cez ne prejsť, aj keď je to šport, ale ja si myslím, že oni samotné dievčatá by mali z toho ihriska odísť, že naozaj, že urobila som na tom ihrisku, čo sa len dalo a už jak to bude, to znamená, hovorím, je to prvý štart takýto vážnejší, takže my nejak netlačíme na pilu, ale samozrejme, že by nás to potešilo ako zväz, že by tam bol ten výsledok, ale že by sme tak nejak tlačili, že cez mŕtvoli, že musíme ísť akože na výsledok nie, ale hovorím, skôr to chystáme pre tú kategóriu 19 a potom neskôršie pre tie ženy, takže ja očakávam len to, že aby naozaj tie dievčatá odišli s tým pocitom, že pre ten výsledok som urobila všetko.